Dobrý deň, pane, čo tu robíte? Páni však, Korzo Soblahovská. Ale to bude až túto sobotu, 24. mája. Celá ulica bude uzavretá len pre ľudí. Deň. Na jeden deň sa Soblahovská otvorí ľuďom, susedom, priateľom a návštevníkom. Hudba, trhy, workshopy, drinky a dobré jedlo. Normálne sa na to teším. Bude to perfektná akcia. Keďže sme zo Soblahovskej a máme to blízko, môžeme tu byť celý deň. Prídeme, veď tu bývame a tešíme sa na všetko, na hudbu. Mladí sa môžu zoznámiť. Ja sa pamätám ešte na Korza, keď bývali na Mierovom námestí, kedy to sa korzovalo po Mierovom námestí dookola. Tak Soblahovská bez aut je podľa mňa skvelý nápad, lebo je to ulica, ktorá je pekná, má dobrý potenciál a treba, aby sa ju ľudia naučili užívať aj inak, než že tady auto jazdia autom, ale aj tak, že tu strávia čas a užijú si deň s kamarátmi. Ja si myslím, že to bude aj výhodné pre naše mesto. To je super, lebo sa tu spoznáme s ľuďmi. Jedna z najfrekventovanejších ulic v Trenčíne sa zmení na pešiu zónu. Soblahovská má potenciál stať sa živým centrom spoločenského života. To sa tešíme a vidíme sa. A budeme tam aj my. Lebo toho, kto je dobre naladený, nič neodradí.